Takže čaute ľudia, vítam vás pri prvom let's play, oficiálne prvom z hry. Určite to už poznáte, je to nový Counter-Strike. Counter-Strike Global Offensive a som tu spoločne s Ferxom. Ahoj. A my sme si práve kúpili UMP a Deagle. Aspoň ja som si kúpil. Ja som v tej budke. A tu si za mňou. Ja som si dneska kúpil GTA. Counter-Strike Global Offensive a nej som v tom moc dobrý, ale Ferx, to vám môžem povedať, že to je originál poloprofesionál. Nemôžem si dovoliť, že je profesionál, ale polo. Práve si to zakrikol, pretože to začnem lamiť, na čo si to hovoril. Ale tak ďakujem. Ďakujem za uznanie. Dávaj si bacha na šachty, na okna, to je moja rada. No v šachte už. Okna najviac, pretože... A hlavne z dola... Proste, dávaj si bacha na všetko. Hlavne na šachty. Ja viem, je to podobné ako... Teda na okna. Takže vidíte, že ešte Ferx ma môže trošku priučovať. Ten debil, na čo tam išiel? Druhý kill, prvý kill. No vidíte. Ja ešte ani som nikoho... Help me. Jasné, za augom, dobré. Toto bude rozčulovanie ešte. Tu sa dá získať to UMPčko. Wow, to som nevedel. Daj, že štyrku. Dá mi Itálii? No. Strašne dobrá mapa je tá Militia. To je parádna mapa. Ja jej hovorím Militalia. Militalia. Inak, aby ste vedeli to, čo máte napravo, že čo získal UMP 45 a eSports, tak máte tu rôzne balíčky. Napríklad je tu Weapon Case, eSport Case. A keď si ju kúpite, tak dostanete iba kľúč. A keď ju normálne budete hrať a zabíjať, tak získate tu ten balíček. A keď to otvoríte, tak tam máte ako keby proste, že náhodne vám tu vyberie nejakú zbraň a tu potom si môžete nastaviť, že máte na iný skin zbrane. Ale stojí to euro 73, čiže tak. A ideme ku teroristom alebo CDčkám? Je to lepšie, výhodnejšie na Itálii. Ja som sa počul z Counter-Strike Source, že je to výhodnejšie, keď je mapa Itálii na to terorist. No tak ja som tiež terorist. No, dobrá, ja. OK. Dobre. Nice, pekné masky. Jak ten Anonymous. Tak ja idem hore. Tak ja idem za nimi už si tu ich počkať. Počkaj, ja to skočím. Skočím, man. Ja musím dať aj CTRL pri tom. Hop, dobre. To je inak vymakané. Čo? To drevo, všetko v tej budke, či čo to tam je. Dom, ty budka. Tak dome. Ty kde si? Ty už si stihla niekoho zabiť? Ešte zabíjam jedného. Ty si kde? Ktorý sa ma bojí. Nezdraj ty, svinia. Oni vyhrali sráči. Dvaja na mňa. Kempili tam. Ja mám UMPčko. Či USPčko, či čo to je? OK, ty si tu. Ahoj. Ahoj, poďme. Pozor. Do bytu. Alebo nie, idem sem doprava, tak. Čo tam je? What the fuck, to čo je? Jaj. Taká rozdvojka. Tu. Idú v súbite. Mám 2 hapka. No hej, tak ja ich mám 100. Lagging. S 2 hapkami som ho dal, lol. Trne. Super. Počkaj, aj. Ja som sa vedel, že koľko ľudí dá, že za hlasovanie zmením mapu. Že koľko ľudí dá za Militiu.
Zobral som si auga. Moc ľudí nechce mi litiu. Čiže škoda. To je parádna mapa. Ale možno pôjde, čo ty vieš, ešte nejde stratené. Však hej. OK, Pickle ich zabil. Pickle. Pickle. Majko Pickle. Odkiaľ mám ja 4 tie blbosti dýmovnice? Asi si niekomu zhovoril. Pamätáš si ešte túto hovarinu, kde si? Ja som tu. Pamätáš si toto? Čo toto? Toto tu zbraň, čo mám. Čo to je, kde to je? Aha, to si vyskúšam potom. Ten Mac. To ste videli, je to aký headshot mi mohol dať. Ale jak to, že iba vyšiel a dal mi headshot, tak toho si idem spektiť. Kúkaj. Aha, jasné. Určite má niečo. Či? Asi je to iba mega skill. Pušky. Skôr, neviem, no keď máte, keby ste aj dostali, mali cheaty na tomto, tak Steam vám hneď dá ban, takže ja by som to neskúšal radšej. Kačka. Čo to je? Slepka. No, jo, jedného som zabil. What the fuck, to bol bot. Ja som lama. Tiež som zabil jedného bota. Ty si za bota? Lebo tam vyšli dvaja, zabil som bota, išiel sa strieľať do druhého a ten druhý mi namenil pekne hlavičku a bum. Jak to, že mne sa to... Mám nejakých úplne malé FPS a potom keď tá hra i viackrát hrám, tak už mám 50. I don't know. I don't know. Chápeš, že on zabil s brokovnicou? No. A ja som videl zabíjať s brokadou. Ale nie na Global Offensive. Skautíka. Pozri sa na mňa, kde si? Kde si? Tu som za tebou. Pozeraj. Rob to krúžkom na myši. What the fuck? Dobre, už poďme. Aha, zozadu. Nejakého bota chcem rýchlo odchytiť. Pod. Aha. Chápeš, oni mi ešte dať šancu na unik a oni potom až ma zastrelili, hajzli. To úplne nenávidím. Vieš, lebo oni strelali do mňa, prestali strieľať, čakali a keď som už išiel za roh, tak v tom momente ma zabili. Ja si vyskúšam jedno kolo s scoutom. Či s pušky, alebo pistole. Give me. Strelím ti do... To ti miňa aj hildky, čo som ťa strelil? Straž to tam. Už tam je jeden. Ne. Ja, my sme sa zabili navzájom. Ne, nezabil oný bot. Zase si za bota? Aha. Jo, ja som za bota. Hraje za bota Steve. OK, a ja sa volám Steve. Ale... Chod dozadu, choď naspäť na ten CT spawn, tam si ho počkaj. Dobre. Koľko ich tam je ešte? Jeden iba? Dvaja. Ja anti-skill. Už tam idú. Ja by som na svojom mieste rýchlo bežal. A sprava. No. Nie tam. Aha. Aha. Dobre, som nováčik, nemusíš
do mňa naondievať. Jak to, že nemám one? Až nie, že v pohe. Som trochu neskúšený. Veď keď som si to dneska kúpil a skákal som od radosti. Inak ľudia, toto je moja oficiálne prvá hra na Steam, čo hrajem. Čo som si kúpil. It's a pirate! No, do koho strieľaš? Do teba. Poďme tam. No. Au. Au. Okej, ja idem... Poď so mnou. Ja som na tých schodoch. Tu. No, trochu sa mi to slaglo. Ten Bass Fire Mode je lepší na bloku. Ok, už ide z dola, poď. Tu som, za tebou. Vidím, že aj tam je jeden. O, poď. Za tebou. Daj vedľa mňa, všade pomoc. Tak to bolo lol. Z jednej strany, z druhej strany, z tretej Chudák strany. Pajku. Chudák Pajku, chudáček. Pajku. Ty kokoza, oni tam s týmito rotočekmi tam idú. Rushing. Úplne urašujú, ty koksa, on tam tak kempí. Úplne čakajú, jak kým vylezie, hej. Jeden je tam Na už. to nebaví furt kempiť. Akože chvíľku kempím, ale keď ma to presté baví, tak už normálne idem. Skoro ho dal. Ty vole, ho rozstrelali. Ha, chudáka. Kúpim si toto bizona, to je dobrý. Inak ľudia, už som hral túto hru, to je jedno kde, ale mám s tým akože nejaké skúsenosti, ale nie mega obrovské, jak Ferx. O tých botov som ani nevedel. On nevedel, on vedel, že sú boti, ale nevedel, že sa dajú ovládať. No, to som vedel, tohoto hej. Počkaj. Ferx niekam išiel. Počkaj, nie, že vyletíš na mňa. Ticho. Aha. Skoro mám 3-6. To je krásne. Počkaj, nejakého Steva, či... Jo, dobre, som zase za Steva. Aha, dobré, aj ten ma zabil. Toto je rotačák. Ešte je tu jeden, že Move, či Mage, či jak sa to volá. Tak žiješ, nežiješ? Nežijem. Zabil som jedného s bizonom. Či dvoch, či jedného, či koľkatých, neviem. Pozor si to na videu. Toto video by malo výjsť zajtra. To malo, no. Neviem, či tu není max peniaz, iba 10 000. Ja teraz neviem, že či sú všetci mŕtvi, alebo... Ne, ja som... Máš krásne akačko. No, ja ti ho dám, poď sem. Ale tak nie. Vlastne, tento bot ho dropol. Aha. Kde si? Si ty? Jak to, že na tebo nevidíme, no? Si tu? Jak to, že na tebo nevidíme, no to si ty? Namer mi na hlavu. No veď mierí ma nič. Nejaké bagnuté. A už som to videl. Ok, to je jedno. Wow. Ja čo mám? To by si mohol robiť, keby som mal nejaký cheat proti nesmrteľnosti, čo, tak ktorý není. Pozri sa za teba. Urob to. Urob mi rámu. Dobre, stoj. Co? Ty kokos, koľko krvi. S ním sa ani netrafím, ty kokos. To je slepé, jak moja babka.
Jako, dobrá zbraň, ale slepá, no. Koľko? Všetci na ňo, chudák. Cigánska férovka. Cigánska férovka. Dobre si. Pustil som tvoj smrť. Podľa mňa to už by aj stačilo na jedno vidieko. Je môj. OK, takže... Dáme ešte jedno kolo, či? Môžeme. Dobre. Teraz to budem neviem koľko renderovať. Však to nikde není. Tak čo robíš? Ešte je bod proti nám. Pekná slepka. Jebi se. Zajímavé. Jebi sa. A zase ideme naspäť. Chápu, že nikto nedokáže zabiť jedného človeka, no konečne. Najlepší hráč Pico za nejvíce. Ty kokos, ja už chcem nejakú medailu. Ja úplne raším všetko. No, chcem vidieť to tvoje rašovanie. No tak sa poď pozrieť. Radšej nie, lebo to tvoje rašovanie ma zabije. Prečo som upustil UMP? Jak ti to nejde, chlape? Nech o tom ty. Náďak. Jedna deje. Ježiš, mám myška blbá. OK, takže toto je bolo pre toto všetko. Pre toto video všetko, takže čus! Ahoj.